Čaute ľudia, dnes vás vítam u nového videa a dnes to bude z Brawl Stars a púšťujem s kamošom Prestige 2 na Daryla a on Prestige 2 na Mandy. Pozdrav ich do videa. GG, čaute, ja som Mickey Boss, budem mať kanál, založím si ho cez letné prázdniny a keď bude dať čo zaujímavé, tak možno, že aj skôr a dávam vám palec hore a to preto, lebo by ste mali dať like a odber. Presne tak. To nedá odber. Počkaj. Takže ideme na to. Podľa mňa ideme celkom profi. Napíšte kľudne do komentárov svoje IDčko. A môžete kľudne s nami hrať. A napíšte aj do komentárov svojho main brawlera. Alebo keď pod to video bude 100 lajkov, tak svoj kanál vytvorím ešte skôr, hej? Presne tak, tak keď chcete vidieť tu na Mickey Bossa natočať, tak dajte na toto video 100 lajkov. A keď dáte... A keď to vytvorím, tak spravím zadarmo členstvo. Presne. Hej, za 10 dní. A keď dáte na toto video aspoň 10 lajkov, budem mierny, tak urobím takúto challenge, že kúpim si veľké balenie žuvačiek a všetkých ich zožerem naraz, natočím z toho krátky short a potom budem pušovať Bibi na Prestige 3. Bude to fakt zábavné a teda dajte 10 lajkov aspoň, je to fakt malá hranica, budem mierny a uvidíte takýto krásny content videa. Vymyslel to tento tu na Mickey Boss, to jemu veľmi ďakujem. Takže dajte na toto video. Ja som aj vymyslel taký nápad, ale to bol asi extrémny, že keď prehraje za hociakého brawlera, no takže si musí hodiť telefón do kyseliny na 5 sekúnd, ale to asi sa nestane. No a keď... Ale za 1 milión lajkov do konca tohto týždňa... To by sa dalo tak. No, takže pokračujeme ďalej. A ešte by som vám... Čakaj, idem otvoriť Brawl Pass potom, hej? Okay. Potom pôjdem opening a poviem vám, že keby dačo náhodou padlo, čo mi nepadne, lebo ja mám strašný unlock a to uvidel aj Dyrad, lebo dneska sme spolu boli v obchode, hej? Sme si kupovali, som otváral gold box a mi z toho nič nepadlo, ani jeden skin, ani brawler, ani nič. Maximálne tak spray a player ikony a blbosti. Poď to končneš. Poď ešte, nie, škoda. Ale viete, na čo som si to nechával? Choď na bok, lebo bude dávať ultinu Mandy. Jaký predikt? Ja som si to nechával na toto. Pekne. No, jaký klač. A napíš aj dole do komentára, že kto je váš obľúbený z Demon Slayer, pokiaľ to poznáte. Presne tak. Lebo ja to poznám, je to moje najobľúbenejšie anime spolu s One Piece, ktoré som videl celé skoro. Hej? Takže nezabudnite, teraz som úplne skápal jak Demarko. No, troška som sa nechal uniesť, ale za chvíľu pôjdeme. Jak Demaroko. Presne. Toto video asi bude viac rozdelené na viac partov, ale skúsime dať tu Prestige 2. A kľudne, a hlavne dajte, najprv skúste dať 50 odberateľov, budem fakt natáčať každý deň, možno aj 2 videá, aby som mohol začať streamovať a mohol pušovať s vami aj úplne cez chat. A keď dáte 100 odberateľov, tak budem vám môcť dávať za free veci, lebo budem Supercell kreator, čiže iba na tej najmenšej úrovni a budem môcť dávať nejaké za free, dajme tomu, skiny, nie skiny, emoty alebo spreje. OK, ale to, že sme prehrali, nevadí. Ideme openúť House Dropu, hej? Epika. Dobre. A je tam... 100 powerpointov.
Kamo, prečo mi nemohol padnúť aspoň taký pin? A keď dáte ešte na toto, a keď dáte ešte na nejaké video aspoň 100 lajkov, tak vytvorím nový klub v Brawl Stars, kde sa budete môcť všetci napojiť. Zatiaľ, jak otvára tento tu Vlad, Mickey Boss, no tak ohodnoťte môj profil. Pozerajte. Krásny fialový. Dal som mytik, kľudne si pozrite to video. A hlavne mám 82 win streak. Takže tak. Kebyže chcete, no tak vám nadiktujem moje IDčko, aby ste si ma mohli pridať, ale je fakt, že trapné. Prosím, nesmejte sa na tom a nehejte ho do komentárov. Dobre, ešte nie. Tak si ho zmením, OK? Takže P, I, N, K, veľké P, hej, takže ešte raz. Veľké P, I, N, K, veľké D, M, O, N, veľké S, L, A, Y, R, 35, hej. Si ma môžete pridať, to som ja, Mr. Špíňák, 13 571 trofejí, 3 prestíže, Dobre, buď ticho, more. Idem teraz hovoriť ja. Takže, chýba vám posledný win v 3v3 trojkách, aby som mal 1500 winov. Tak teraz sa musíš snažiť, najviac ako sa to dá. Rozumieš? Čakaj, hej, a ja poviem, že koľko? 1000 koľko? 1499. Máš teraz? A ja mám teraz, že 534 len. To je jedno, poď, ideme to pušnúť. To musíme dať teraz. Čo ja pôjdem jak tu. Tak keď dáte na toto video 10 lajkov, tak bude tá challenge, ktorú som hovoril. A možno tento tu na Mickey Boss mi bude editovať videá, lebo celkom je v tom dobrý. A budem mu dávať každý mesiac výplatu neuveriteľných 5 centov. To Ja by každý som to chce. spravila aj zapri, ale dobre. Ja to Podľa môžem mňa- robiť aj zapri. Mňa to podľa mňa baví. Také W trady podľa mňa dávam. Akože, ja by som to spravila aj zapri, lebo sme dosť dobrí kamaráti. Hej. A a mňa editovanie baví. Opa, skap! More, Ja robím cheesecake! veľa zábavných editov a môže ktoré dať aj na kanál, keď budete chcieť. Presne tak, tak keď chcete vidieť edity tohto Blada, tak buď ja dám na kanál, alebo dajte na toto video koľko lajkov? To. 100 a vytvoríš si vlastný kanál. To je nahajpujte toto video a uvidíte. Šerujte kamarátom. Hej, presne, šerujte každému, komu sa len dá. Lebo Hej, teraz toto vyhráme, cítim to v kostiach. Aha. Anthony Fidget Spinner. Keď nevyhráme, tak Šašek. zožeriem lyžičku z korice. A keď my nevyhráme, tak ja zožerem mikrofón a poviem, a dačo vám zakričím, aby vám odpalili hlasovky. Hlasovky. Dobre, to je jedno. Či bubienky. Hej. Presne. Tak ja vám poviem, že sa pripravte a ja vám to aspoňte si hlas, hej, na telefóne alebo na kompeči, na čom to pozeráte. Kľudne aj na telke. Ale ešte nemusíte. Ale vyhrali sme to nakoniec, my sme pro. A nežerem čku a nežerem mikrofón. Dobre. Takže nakoniec si to nemusíte robiť. A mám konečne 1500 winov. Krásna hranica. Tento like je pre Davida a tento a toto je pre vás. Takže za chvíľu toto video skončí. Teraz to bolo iba také informačné. Ale fakt, keď chcete, aby som nenatáčal iba také videá krátke a natáčal streamy, tak dajte na toto video aspoň 50 odoberateľov. Alebo aj tak rozdelenie. Ale proste šerujte toto video, keď ho budete vidieť, aby som to dosiahol čo najrychlejšie a mohol začať streamovať. Takže poďme na to.
A ešte zásadná otázka. Bum. Pokiaľ fandíte Brazílii teraz, dneska o polnoci, čo ide zápas, tak napíšte do komentáru Brazília a pokiaľ fandíte Maroku, tak dajte odber. A pokiaľ obidvom, tak dajte like, odber a napíšte komentár. Presne tak. A ešte to každému šarujte. Hej. Pekne, Mickey Boss. Aha. Inak, keby náhodou ste nevideli, no tak Mickey je môj pes. Presne tak. A keď On je dáte... strašný tav. Presne tak. A keď dáte a keď proste dáte celkovo 100 000 odoberateľov, tak ja sa odhalím a odhalím aj svoje skutočné meno. Je tu pri mne môj psík, to proste nejde. Ale môžem poslať nejaký edit Dirartovi a on to dá na YouTube, hej? Presne tak. Keď to chcete vidieť, samozrejme. No, tak. Sadni, Miky. Ľahni. Dobrý. Vidíte, on je úplne Sigma, najväčší rys má na svete. A nikto nemá väčší. Nepoznám žiadneho človeka. Však to je pes. A teraz, no človeka, ani psa, ani proste nikoho, lebo on je najväčší rysman. A teraz to tátu na Melody to doflopovala, ale ja mám ultiny, takže sú celkom cooked. A Keď ma nevyriadia za 5 sekúnd. Miky to aj hypol, že to bolo hrozné, ich gameplay a game sense. Presne tak. Do prdele, ty si mi vyždral tú káze. Ja To je som jedno. musel vylúčiť. Už sa dokonca aj vzdali, lebo vedeli, že to proste prehrajú, šašci sú. Že proste, lebo keď je tu Miky, tak oni sa z nás posrali. Presne tak. To nemajú šancu, keď je tu Miky. Proste to není šanca, že by sme to prehrali. A keď hej, no tak tu Dirard vystrihne. Presne tak. A teraz mi napíšte dole do komentárov, alebo možno natočím short, nejaké challenge a keď ich nesplním, tak musím urobiť nejaký trest. Hej? Bandoju. Ale pekne! Bandoju. Áno! Pekne. Ja som Gožov fanúšik, to preto. Dobre, pozrite si toto video a budem vám ďakovať, keď urobíte tie veci, ktoré sme vám povedali. A nám je teraz dobrý dynamite. A keď teraz dáte like a odber, tak to vyhráme. Kamo, on je vo vás starého videí. Presne tak. Keď chcete, aby som si urobil reakčný kanál a napríklad tam reagoval na Tariho alebo Fiziho, tak dajte. A pýtam vás z nového videa, mám strašné ADHD a neviem prečo natáčam videa prekydov. A zarábam preto, aby si to pozreli Stejkovi alebo Duklakovi fanúšikovia a aby napísali do komentárov, prosím, nech na toto spraví reakciu Stejk alebo Duklok. Presne, ty si už zomrel, proste ty si úplný bot. Nie, ja nie som bot, mám viacej trofejí jak ty na Mandy. A netryhardím to. Ty to tryhardíš. A čo akože, Nechcete vedieť, koľko denne to hra. Keď chcete, môžem vám dať takú stránku a tam sú všetky staty. Nechápem, čo dal za ultinu, ale nakoniec to vyhral. Takže asi je vidno, že ste dali like zatiaľ. A keď to celé vyhráme, no tak to asi dali aj odber. Nerušte ho, hej? Bo keď zrušíte like, tak prehráme a bude to v žiti. Bude naša snaha. Presne tak. Chcem sa stať najlepším Brawl Stars tvorcom na Slovensku s najviac odberateľami, takže dávajte mi určite odbery, lajky, všetko, proste bomby tam. Idete? Aby to nepredbehol asi mister. Hej, ale Brawl Stars akože youtuber, chápeš, budem najlepší. Nikto nie je lepší než ja, povedz jedného youtubera.
No, nájde sa ich páru viac, ale musíte to Píče. dať. Áno, takže vidno, že ste dali like a odber. A zatiaľ čaute.